Syn človeka neprišiel, aby si dal slúžiť, ale aby slúžil a dal svoj život ako výkupné za mnohých. A tak v znamení týchto slov vás vítam, milí bratia a milé sestry, na bohoslužbách v 5. pôstnu nedeľu, ktorá nesie pomenovanie Judika. Je to od slova právo a je to podľa verša 1. Žalmu 43. Bože, zjednaj mi právo. Aj takto môžeme k Pánu Bohu volať. Amen.
tebe pozdvihujem svoje oči, o ty, ktorý tróniš na nebesiach. Amen. Milí bratia a milé sestry, vypočujme si slova písma, ako sú pre nás dnes zapísané v Evanjeliu podľa Marka, kde z 10. kapitoly budem čítať od verša 35. po verš 45. U Marka v 10. kapitole čítame. I pristúpili k nemu Jakub a Ján, synovia Zebedeovi, a povedali mu: Učiteľu, chceme, aby si nám učinil za čokoľvek by sme ťa poprosili. A on im povedal: Čo chcete, aby som vám učinil? A oni mu povedali: Daj nám, aby sme jeden po tvojom pravom a druhý po tvojom ľavom boku sedeli v tvojej sláve. Ale Ježiš im riekol: Neviete, čo si prosíte? Či môžete piť kalich, ktorý ja pijem, a pokrstiť sa krstom, ktorým sa ja krstím? A oni mu povedali: Môžeme. A Ježiš im riekol: Kalich, pravda, ktorý ja pijem, piť budete. I krstom, ktorým sa ja krstím, pokrstení budete. Ale dať sedieť po mojom pravom alebo po mojom ľavom boku nie je mojou vecou. Ale to bude dané tým, ktorým je to pripravené. A keď to počuli tí 10, začali sa mrzieť na Jakuba a na Jána. Ale Ježiš, privolajúc ich, povedal im: Viete, že tí, ktorí sa zdajú vládnuť nad národami, panujú nad nimi. A ich veľkí prevádzajú nad nimi moc. Ale nie tak bude medzi vami. Ale ktokoľvek by chcel byť veľký medzi vami, bude vašim sluhom. A ktokoľvek by chcel byť medzi vami prvým, bude všetkých sluhom. Lebo veď ani Syn človeka neprišiel na to, aby mu slúžili, ale aby slúžil a dal svoju dušu ako výkupné za mnohých. Blahoslavení sú všetci, ktorí Božie slovo počúvajú a vo svojich srdciach ho aj zachovávajú. Amen. Sora,
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána Ježiša Krista a od Svätého Ducha. Pomodlíme sa. Svätý a dobrotivý náš Bože a Otče, veľmi Ti ďakujeme za túto pôstnu nedeľu, ktorá nám dáva jasne najavo, že sa blížime k sviatkom Veľkej noci. Chválime ťa, Pane, za to, že nás chceš previesť do sviatočných dní, Ty sám, so svojím slovom, so svojím odpustením a láskou. Pane, spievali sme krásne slova o Tvojej cirkvi, ale Ty vieš, že veľakrát to medzi nami takto nie je. Že aj keď by sme radi chceli, aj keby sme, Pane, sa snažili, hriech nás obkľučuje a vkráda sa do nášho srdca, do našej mysle. A tak, Pane, prosíme, príjmi nás. Príjmi nás takých, akí sme. Ľudí, ktorí závidia a iným neprajú, z ich bláha sa netešia, ale naopak chcú byť prví, chcú byť lepší a chcú iných ponížiť kvôli tomu. Odpusť nám to, Pane. Sme hriešní ľudia, ale chceme byť pri Tebe. Chceme sa od Teba učiť a chceme premýšľať nad Tvojimi slovami. A tak prosíme, buď nám milostivý, príď medzi nás, lebo si to sľúbil. A my Ti vyznávame, že sme sa zišli v Tvojom mene. Nemáme Ti, Pane, čo ponúknuť, čo by bolo úplne čisté. Ale chceme Ti dať to, čo máme. Seba samých, svoje túžby, svoje predstavy. A prosíme, vstup do nich svojou mocou a svojou láskou. Len daj, Pane, aby sme odišli domov poznačení Tebou a Tvojim slovom. Hovor, Pane, k nám všetkým, malým i veľkým. Daj, Pane, aby sme mohli zažiť, že sme Tvoja cirkev a Ty si uprostred nás. Tak to prosíme v mene nášho Pána a Spasiteľa, Ježiša Krista. Amen. Bratia a milé sestry, slova písma, ktoré sú základom dnešného kázania, nachádzame zapísané v čítanom oddieli Evanjelia podľa Marka, kde prečítam verš 36. a verš 44. Na uvedenom mieste čítame. A on im riekol, čo chcete, aby som vám učinil? A vo verši 44. A ktokoľvek by chcel byť medzi vami prvým, bude všetkých sluhom. Toľko je slov písma. Milí bratia, milé sestry, rada by som sa dnes spolu s vami zamyslela nad biblickým príbehom, ktorý je určený pre túto nedeľu, túto pôstnu nedeľu, ktorá nesie názov Judika a ktorá vlastne chce svojim slovom a posolstvom nám priniesť správu o tom, ako Pán Boh rozsudzuje ľudí, to, čo sa na svete deje, ako sa Pán Boh díva na nás, aký má často iný postoj, než my ľudia. A my sme dnes medzi učeníkmi. Viete, my nie sme v zástupe tých, ktorí by neboli učeníkmi Pána Ježiša. Nie je to ten zástup, ktorý len prišiel počúvať slova a ešte sa nerozhodol, že pôjde za Ježišom. My sme pri učeníkoch Ježišových, od ktorých by sme čakali niečo podobné, ako sú slova tej piesne, ktorú sme začali spievať pred kázaním a dospievame ju po kázaní. Čakali by sme nejakú takúto atmosféru. Jeden druhému prajú, jeden druhého povzbudzuje, aby ten išiel a nie tento. Jednoducho nie je tam ten zápas o prvenstvo,
ktorý tu veľmi jasne vidíme v našom texte. A tak sa skúsme na tento náš text pozrieť ako na zrkadlo našich túžob. Ako zrkadlo pre naše túžby a naše prosby. Keby my sme sa dostali do tejto situácie ako títo dvaja bratia, Jakub a Ján. My tu máme tiež tak deti, že vďaka Bohu majú súrodencov. Že ste takí možno aj viac ako dvaja doma. Že dvihnite ruku, kto má súrodenca, prosím. Deti, hej? Dvihnite ruku, kto má súrodenca. Že? Myslím si, že všetky deti tu dvíhajú ruku. A to je, ďakujem pekne, to je veľký Boží dar. Mať súrodencov je veľký Boží dar. A keď ešte ten súrodenec ide s vami za Ježišom, tak to je krásne. Jakub a Ján boli súrodenci, bratia Zebedeovi. Deti rodičov, ktorí sa o nich starali a viedli ich nejakým spôsobom v živote, ale oni potom stretli Ježiša a vybrali sa za ním. A teraz títo bratia, spomínam tú rodinu preto, lebo v tom texte je spomínaná aj mama, ale nie v podaní Evanjelia podľa Marka, ale v podaní Evanjelia podľa Matúša. Je to zaujímavé, lebo v tom Matúšovom podaní nie oni idú za Ježišom, ale ich mama ide za Ježišom a prosí toto isté, čo oni, pre svojich synov. To je veľmi zaujímavé, to bola ako keby taká rodinná túžba. My možno tiež v našich rodinách máme nejaké túžby. A tak skúsme tento text brať ako zrkadlo pre naše túžby. Čo ja chcem od Ježiša a čo ja chcem pre svoje deti od Ježiša. Myslím si, že tento text nastavuje veľmi zaujímavé zrkadlo. Čo by sme my Ježišovi povedali? Títo bratia a ich mama chceli výsadné postavenie. Chceli niečo viac než ostatní. To, čo Ježišovi hovoria, ako keby nevnímali, že ešte je tam ďalších 10 učeníkov. No deti, povedzte, keď dvaja učeníci hovoria s Ježišom a 10 sa na toto hnevajú, koľko je tam všetkých učeníkov spolu? 12, Marianka vie, myslím, že všetci to tak porátali. Ďakujeme pekne, ďakujeme. 12 učeníkov. 12 učeníkov a títo dvaja, ako keby si tých 10 nevšímajú? Ako je to? Chcú pre seba niečo? Niekedy aj tie naše rodinné túžby nemusia byť dobré. Že myslíme na tých svojich len. A tých druhých neriešime. Toto nie sú naši. Len nech ja a moje deti máme. A tí ostatní, no, už ako to tam majú, nech majú, ale my sa staráme o to, aby my sme mali. A je otázka, či takýmto spôsobom neformujeme aj potom tých, ktorým toto vo svojich rodinách ďalej podávame. Myslím si, že Ježiš naozaj elegantne rozpráva, ako stále on vie rozprávať s ľuďmi tak, ako my nedokážeme. Keď tí bratia k nemu prídu, oni začínajú veľmi pekne. Viete, oni sa spýtajú, učiteľu, chceme, aby si nám učinil za čokoľvek by sme ťa poprosili. Viete, oni nehovoria nič zlé. Oni chcú prosiť Ježiša. A nás Božie slovo k tomu vyzýva. Proste a dostanete, hľadajte a nájdete, klopte a bude vám otvorené. My máme prosiť. Ale je dôležité, čo prosíme u Ježiša. A Ježiš na toto presne tak reaguje. Spýta sa, čo chcete, aby som vám učinil? Oni povedia ten svoj nápad. Všimnite si, skoro až naozaj, myslím, že pre deti je to nie len pre deti, ale pre nás, dospelých, keď si to predstavíme, tak až detinsky to vyznieva. Že chcú jeden byť po pravici Ježišovej a druhý po ľavici. Jednoducho budeme tak rovnako my dvaja. My si to takto u teba vybavíme dopredu. A keď raz zomrieme, tak potom tam v sláve, vlastne oni tým vyznávajú svoju vieru. Oni veria, že Ježiš bude raz v sláve. Oni tomu uverili. Oni uverili možno aj tým slovám, ktoré predtým v texte sú, keď Ježiš hovorí o svojom utrpení, predpovedá ho 3-krát už. Oni uverili, že on zomrie, vstane z mŕtvych a bude v sláve u svojho otca. Vlastne to sú veriaci ľudia. To sú kresťania, ktorí Kristovi veria. Akurát, že chcú niečo, na čo Ježiš zareaguje, vy neviete, o čo prosíte. To znamená, že aj Kristov človek môže mať chvíle, kedy nevie, čo hovorí,
kedy nerozumie tomu sám, čo hovorí. A o tom je dnešné slovo. Jednoducho my často nerozumieme tomu, čo vlastne od Ježiša chceme. Chceme výsadné postavenie, ale nerozumieme tomu, čo to znamená. Všimnite si, ako Ježiš, ako učiteľ krásne tu jedná, že on využije ten motív a ťahá ho ďalej. Dobre, chcete výsadné postavenie. Tak on ide v tom rozhovore ďalej a hovorí o prvenstve, kto chce byť medzi vami prvými, kto chce byť medzi vami najväčší. On povie, dobre, tak sa tomuto venujme. Kľudne to tak môže byť. Ale úplne to prehádže, úplne to zmení. Byť s ním v sláve znamená s ním trpieť. Byť s ním v sláve znamená slúžiť. Robiť to, čo on. A v tom texte to bolo veľmi jasne pripomenuté, lebo veď ani syn človeka neprišiel na to, aby mu slúžili, ale aby slúžil a dal svoju dušu ako výkupné za mnou. Tak keď syn človeka mal takýto údel, keď ten Kristus, za ktorým my kráčame, má takýto údel, tak my nemôžeme čakať pre kresťana, ktorý nasleduje takéhoto pána, niečo iné. Lebo inde čítame, že sluha nie je väčší ako jeho pán. Jednoducho sluha ide v šľapajach pána. Tak dnešné slovo si myslím, že naozaj nám môže veľmi pomôcť v našich túžbách, v našich predstavách. A môže nám ich trochu usporiadať. Čo ja chcem? Znovu sa pýtam, sami sebe odpovedzte, určite nie nahlas, čo chcete pre svoje deti? Po čom túžite pre svojich milovaných, pre vnúčata svoje? Čo chcete pre seba osobne? Keď prvenstvo, tak rátajte s tým, že budú slúžiť. A pokiaľ nie, tak potom je to mimo Božieho kráľovstva. Potom to je mimo Kristových predstav. A Ježiš v tomto texte, on odkryje aj tie predstavy, ktoré sú v našom svete. Hovorí o vládároch. To, čo my veľmi dobre poznáme, stačí sledovať správy a nemusíte ani zahraničné, ale stačí u nás na Slovensku. Je nám smutno z toho, ako ľudia pochopili a chápu často vládu. Ale Ježiš o tom takto rozpráva, že tí, ktorí vládnu, prečítam to, čo je vo verši 42. Ježiš privolal ich a povedal im, viete, že tí, ktorí sa zdajú, všimnite si, že on nepovie vládnu, ktorí sa zdajú vládnuť nad národami, panujú nad nimi a ich veľkí prevádzajú nad nimi moc. Áno, takto je to vo svete. Ten, kto má vládu, má moc nad druhým. Ale je tam zaujímavé, že Ježiš povie, sa zdajú, že vládnu. Lebo on je ten vládca. Kráľ kráľova, pán pánov. Ale tí, ktorí vládnu, majú niekedy pocit, že sú poslední vládcovia. To je ich asi najväčší problém. Lebo keby tí vládcovia vedeli, že nad nimi je iný vládca, asi by sa ináč správali. A teraz, jak tu máme aj deti medzi nami, aj mladých ľudí, my všetci, ako sme tu zidení, ja vám veľmi prajem, aby ste v tej spoločnosti, v ktorej budete žiť, boli naozaj ľuďmi, ktorí toto si budú uvedomovať. A možno vám Pán Boh dá nejakú správu, že budete nad niečím vládnuť, niečo budete riadiť. Ale je dobré, aby sme na toto nezabudli. Mnohí to aj robíte. V práci máte svoje postavenia, kde máte pod sebou nejakých ľudí, o ktorých sa staráte. Mnohí máte práve aj také služby, takú prácu a povolanie, kde slúžite druhým. A práve aj tam sa tieto slova môžu vzťahovať. Nezabudnúť, kto je náš Boh a Pán. A podľa toho žiť na tomto svete. Podľa toho konať svoje povolanie, svoje poslanie. Myslím, že nikto z nás tu nie je náhodou na tomto svete. Každý je tu preto, lebo ho tu Pán Boh chcel. A dokonale vás pozná. Dokonale nás pozná od hlavy po pety aj naše vnútro. A vie, ako si nás chce použiť. A preto je veľmi dobré robiť to, čo títo učeníci, zostať s Ježišom v rozhovore. Aj keď nám niekedy povie to, čo tu hovorí im. Nevieš, o čo prosíš. Nerozumieš tomu. To nevadí. Takto sa učíme. Pri Ježišovi sa presne tým učíme, že zrazu pochopíme, aha, nebol to dobrý nápad. Niečo iné som mal od Boha prosiť. Ale Ježiš tu veľmi pekne vysvetľuje, aj k tomu sa ešte chcem trochu zastaviť pri tom slove kalich a krst.
Všimnite si, že v našom texte ešte máme aj taký odkaz na sviatosti, ktoré v našej cirkvi všetci zažívame. Myslím, že všetci, ako tu sme boli pokrstení. Jednu sviatosť sme už zažili, aj keď si ju nepamätáme mnohí. Boli sme maličky a priniesli nás naši rodičia, krstní rodičia do kostola a nechali nás pokrstiť. A Ježiš povie, áno, budete pokrstení. Aj kalich budete piť. Myslím, že je tu odkaz aj na tieto sviatosti. A toto povie, že áno, toto dostávate. Toto je pre vás. Akurát, že všimnite si, že Ježiš, ten, ktorého sme tu teraz oslavovali ako pána a hovorili o ňom, ten Ježiš povie, že dačo nie je jeho vecou. Všimnite si, ako on vie, aká je jeho rola. Myslím, že aj toto je obrovské umenie života, vedieť, aká je moja rola. Čo mám robiť a čo už robiť nemám. Čo je moja zodpovednosť a čo moja zodpovednosť nie je. Oni chcú od neho, aby im dohodol miesto pri tróne, pri sebe, v sláve a on povie, to nie je moja vec. Tam budú tí, ktorým je to pripravené už dávno. Ako keby povedal, to Otec nebeský vie. Ja neviem. Ježiš sa nebojí povedať, toto nie je moja vec. A prečo sa my veľakrát nejak zdráhame povedať, toto nie ja. Ja to nemôžem urobiť. To nie je pre mňa. To je pre niekoho iného. Toto je pre Pána Boha. Alebo toto je pre iných ľudí. Ja som raz, už som to v kazaní tu spomínala, ale poviem to ešte raz, lebo sa mi to veľmi páčilo. V jednej knihe som raz čítala, že je dôležité poznať, kto sme pred Bohom. Aké povolanie a poslanie sme dostali. A v tom texte to bolo tak veľmi pekne. Poznaj svoju veľkosť a hrdo ju nos. Aby si vedel, kto si, a ani sa neponižoval pod to, ani sa nepovyšoval nad to, ale hrdo a spokojne, podľa pedagogického slovníka povedané, so zdravým sebavedomím žiť, to, čo sme od Pána Boha dostali, ale vo vedomí toho, že sme to dostali, že je to dar a vieme, kto je náš Pán. A byť spokojný so svojím údelom, keď toto sa nám niekedy v živote darí, všimnite si, že je to veľmi radostný čas. Keď sme spokojní s tým, čo od Pána Boha máme, tak sme takí šťastnejší ľudia. A vo chvíľach, keď nám sa zdá, že nám dačo zásadne chýba a že nám Pán Boh niečo mal dať, čo nám nedal. Spomeňte si, jak sme minulý týždeň hovorili o tom reptaní. Keď toto máme v živote, nie sme spokojní. Vtedy sme takí, nedobre nám je. A tak nech nám Pán Boh pomôže zavnímať to, čo tento text nám dneska dáva. Nech nám Pán Boh pomôže prosiť u Neho. A z toho textu sa nerozhodnú teraz, no dobre, tak neprosím nič. Spomeňte si, že niekedy my ľudia sme takí, že keď niečo nám nedajú, neviem, či aj deti sa vedia urážať, ale myslím, že vedia, aspoň tie, čo mne Pán Boh zveril, vedia, aj či v každom veku to funguje, ja to tiež viem. A niekedy sa vieme tak uraziť, že keď nám niekto nedá to, čo sme práve chceli, že poprosíme a povedia nám nie a my, no dobre, tak nechcem nič. Tak radšej mi nič nedávajte. Ale všimnite si, že títo učeníci museli si vypočuť, že Ježiš povedal, toto nie je múdre. A hneď ich poučil o niečom. Tak nech nám Pán Boh pomôže, aby sme naozaj sa tak vo svojom vnútri pokorili vo chvíľach, keď Pán Boh neurobí to, čo by sme chceli a nejak sa snažili hľadať, čo je za tým. Aký má zámer, že jedna tak ako jedna. Lebo jedno je isté, že on vie, čo robí. O mnoho lepšie, vlastne 100% vie, čo robí. O mnoho lepšie, než my. A tak nech nám pomáha Pán Boh dôverovať mu aj v budúci týždeň. Aj pri sebe, aj pri našich deťoch. A nezabudnúť, že toľko trónov niet, aby všetci mohli vládnuť. Každý má svoje miesto na tomto svete. A nezabudnime na toho, ktorý je na tróne aj dnes a vládne tomuto svetu, tak ako my aj v apoštolskom vierovyznaní vyznávame, že on príde ešte raz súdiť tento svet. Kiež by sme neboli veľmi prekvapení potom, keď pred ním budeme stáť. Amen. Pane Bože, ďakujeme Ti za to, že nás zastavuješ svojim slovom. Ďakujeme Ti za to, že nám môžeš nachystať aj dobré prekvapenia.
Len daj, Pane, nech tragicky nebudeme prekvapení raz, keď budeme pred Tebou stáť. Skôr milo prekvapení, keď nám povieš, dobrý a verný sluha. Nad málom si bol verný, nad mnohým ťa ustanovím. Vojdi v radosť svojho Pána. Daj, Pane, nech nezabudneme, že miesto pri Tebe je miesto Tvojich služobníkov. A daj, nech nezabudneme, že Ty si nám dal príklad, že si prišiel, aby si slúžil, aby si nám ukázal, ako to u Teba funguje, ako to chodí v Tvojom kráľovstve. A tak Ti, Pane, ďakujeme za každého, koho vidíme slúžiť. Či už v práci, v povolaní, ktoré dostal, alebo aj tu v cirkvi, v spoločenstve bratov a sestier. A tak Ti chceme za všetkých tých služobníkov poďakovať. Ďakujeme Ti, Pane, za to, že dávaš, že sa takíto ľudia rodia na tento svet. A ďakujeme Ti, Pane, za to, že môžu mať aj výročia, narodeniny. A tak, Pane, Ti ďakujeme za všetkých, ktorí v tomto mesiaci, v marci, majú narodeniny a je ich celkom dosť v našom zbore. Pane, prosíme ťa, aby rástli Tebe na slávu ďalej, aby ťa viac poznávali, aby Ti boli blízko. Prosíme, daj im zdravia a síl. A ďakujeme, Pane, za to, že všetci sú služobníkami Tvojimi a že ich môžeme takto stretávať aj tu v zhromaždení nášho ľudu. Ďakujeme Ti, Pane, za nich. Ďakujeme Ti za ich službu, či už na bohoslúžbách, či už pri upratovaní, pri rôznych službách v našom zbore. Ďakujeme Ti, Pane, za to. Ďakujeme za to, že Ty nám dávaš rôzne obdarovania. A tak daj, Pane, aby sme ich vedeli využívať na Tvoju slávu. A aby sme, Pane, boli ľuďmi vďačnými za to, čo si nám dal. A prosíme, Pane, aby si nás učil, ako prosiť za seba aj za naše deti. Aj za deti nášho zboru. Pane, za všetkých ťa teraz chceme prosiť. Za deti, aj za konfirmandov. Aby si k ním našiel cestu, Pane. Aby ťa mohli stretávať ako svojho Pána a Spasiteľa. Ty vieš, Pane, že my sami nedokážeme darovať vieru človeku. To len Ty môžeš, len Tvoj Svätý Duch. A tak o to prosíme, Pane. Cítime sa úplne odkázaní na Teba. A tak prosíme, príjmi nás. Príjmi nás, Pane, keď sa prihovárame za ľudí, ktorí trpia. Za tých, ktorí by radi boli na bohoslúžbách a nevládzu, nemôžu pre slabosť tela. Za nich ťa prosíme. Aj za tých, Pane, ktorí nechceli prísť z iných dôvodov. Prosíme ťa aj za tých, ktorí sú v práci a im pomáhaj, Bože. Do Tvojich rúk, Pane, kladieme tých, ktorých máme na srdci, tých, ktorí sú tu s nami, ale aj tých, ktorí sú na cestách alebo v zahraničí, tých, ktorí sú v práci či v štúdiu. Pane, buď im blízko. Prosíme ťa, Pane, za ľudí, ktorí trpia vo vojnách. Prosíme ťa, Bože, aby si pomohol Ukrajine zvíťaziť, aby už mohli žiť slobodne a mohli sme sa radovať z ich víťazstva a pokoja v ich zemi. Prosíme ťa, Pane, aj za tých, ktorí touto vojnou rôzne strádajú, za utečencov, aj za tých, Pane, šoférov v tých kamionoch, ktoré vidíme. Prosíme ťa, Bože, o trpezlivosť pre ľudí, ktorí sa trápia viac než my. Prosíme ťa, Pane, aj za Izrael a Palestínu. Prosíme ťa aj za našu krajinu, nedopusť, aby v nej zvíťazila nepravda, zloba, nespravodlivosť. Prosíme, Pane, zmiluj sa nad nami, keď k Tebe ešte voláme, ako si nás naučil. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. Neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Amen. Príjmite požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý ľudský rozum, ten nech hájí a ochraňuje vaše srdcia i vaše mysle. Kristu Ježišovi, našom Pánovi. Amen. Spoludne
kde niekto dobre činí. Z toho tešia sa aj iní. Brothers